Elon práve postavil nervovú sústavu, ktorá oživí globálnu AI a vlády nemajú šancu ju vypnúť. Starlink 3.0 nie je len internet, je to chrbtica pre umelú inteligenciu. Prečo? Pretože AI potrebuje extrémnu rýchlosť a nulové oneskorenie. Podmorské káble sú pomalé, dáta v nich spomaluje sklo. Musk to obišiel. Satelity si posielajú informácie lasermi priamo vo váku vesmíru. Vo váku svetlo nič nebrzdí. Výsledok? AI napojená na Starlink rozmýšľa rýchlejšie ako tá, ktorá je závislá na kábloch. Toto je kľúčové. V momente, keď sa globálna AI presunie na túto vesmírnu sieť, prestáva podliehať cenzúre miestnych vlád. Je to digitálny mozog, ktorý žije nad našimi hlavami, nedotknuteľný pozemskou politikou. Kto ovláda vesmírnu chrbticu, ten kvármi globálnu AI. Vitaj v roku 2026, kde sa o moci nerozhoduje v parlamente, ale na obežnej dráhe.